Ahoj, poď si so mnou trochu oddychnúť. Len sa pohodlne usaď a pozorne počúvaj. Si unavená však? Ja viem, bolí to. A bolí to už dlho. Ale prestaň smútiť za niekým, kto ťa nevie a nikdy nevedel milovať. Ja viem, že je ťažké sa oslobodiť, ale uvedom si, že si ustratila moc času, slz a citov. On nevidí, aká si úžasná. Ver mi, že iný to vidieť bude. Zaslúžiš si byť milovaná, boskávaná, objímaná. Zaslúžiš si byť šťastná. Zaslúžiš si lásku, ktorá ťa nepochová. Tam von je niekto, pre koho si stelesneným všetkého, čo v svojom živote hľadá. Daj láske ešte šancu. Ešte aspoň raz. Ak si to dopozeral až sem, tak ti veľmi pekne ďakujem. A len so mnou ďalej oddychuj. Some days I wonder what it's like to live an ordinary life. Maybe I won't feel this way someday.